Zdravím všetkých vegánov aj nevegánov, vítam vás pri pravidelných správach a poďme sa pozrieť na novinky z oblasti vegánstva, z domova a zo sveta. Prichádzajú Vianoce a je dobre si teda spraviť nejakú príjemnú atmosféru dobrým vegánskym vianočným filmom. Problémom však je, že všeobecne hraných vegánskych filmov je ako šafránu. Recenzoval som napríklad film Coffee Wars, ktorý je fantastická komédia, na ktorej vidieť aj vysoký rozpočet, potom A44 Zombie, zase film vegánsky, na ktorom je zase vidieť nízky rozpočet, ale nejaký čisto vegánsky vianočný film som teda nenašiel, že by teda bol točený iba pre vegánov. Máme tu však našu obľúbenú vegánsku herečku Aliciu Silverstone, ktorá je vegánkou nejakých 21 rokov, je vegánska aktivistka a máme tu teda film X Podstromek alebo A Merry Little Xmas a v tomto filme je taktiež Alicia Silverstone vegánka, je ekoaktivistka, má ekologickú domácnosť, vyrába si vlastnú zubnú pastu, kupuje oblečenie iba zo second handu a podobne. Tak a tá téma vegánstva sa v tomto filme rieši vo viacerých častiach filmu. Takže tento film je, by som povedal, veľmi vhodný pre vegánov. Varí sa tam vegánsky, vegánska večera je taktiež vegánska a tak podobne. Čo sa týka, akože nie je to nejaký masterpiece toho filmu, je to jeden z desiatok ako cez kopírák, ktoré sa točia takto pred Vianocami. Ale vravím, tento je výnimočný v tomto smere, čo sa týka vegánstva. Keď sa pozrieme na nejaké teda hodnotenie, tak na IMDb má nejakých 53%, čím by sa dalo naozaj súhlasiť, je to taký bežný priemer. Na CSFD to má o dosť nižšie hodnotenie, tam to má nejakých 38%, ale tam myslím, že aj vzhľadom, keď som čítal niektoré komentáre, tak tam asi zavážilo práve to, že sa tam riešia témy ako je ekológia, vegánstvo, homosexualita, čo v našich končinách tieto témy nepatria teda medzi najobľúbenejšie. Takže tento film A Merry Little Xmas alebo X Podstromek určite odporúčam, aby ste si navodili tú pravú vianočnú atmosféru a pokiaľ vy poznáte nejaký dobrý vianočný film alebo seriál s vegánskou tematikou, tak prosím vás, napíšte to do komentárov, určite by ste potešili mňa a aj mnohých iných, ktorí sa teda tešia na sviatky. A my sa už môžeme pozrieť na prvú správu. A začneme novou štúdiou. Vegáni majú polovičný výskyt zápalov v tele oproti vegetariánom a aj ľuďom, ktorí jedia mäso. Nová štúdia preukázala zdravotné prínosy bežnej vegánskej stravy, pri ktorej majú vegáni polovičný výskyt zápalov v tele oproti karnistom. Toto by možno mohla byť odpoveď na to, prečo keď som prešiel na vegánsku stravu, tak sa mi odstránili problémy s chrbticou, teda nie, že by to bolo 100%, ale už sa nezvíjam v bolestiach niekoľkokrát ročne, takže je to oveľa lepšie a by som povedal veľmi komické alebo také úsmevné na tejto štúdii sú samotní autori tejto štúdie, pretože keď si pozrieme len názov štúdie, tak sa volá Nie všetky rastliny sú si rovné. Kvalita stravy a zápal u vegánov a vegetariánov v mästskom Poľsku. Štúdia je teda z Poľska a autori sa teda snažili pozrieť, aké zápaly majú v tele vegáni, vegetariáni a aj ľudia, ktorí jedia priamo zvieratá a evidentne neboli spokojní s výsledkami. Tu na niečo píšu o kvalite stravy a že na strave záleží, ale absolútne neskúmali kvalitu nejakej stravy, len porovnávali jednotlivé skupiny, teda vegánov, vegetariánov a ľudí, ktorí jedia mäso a výsledky ich evidentne zaskočili. Hromadiace sa dôkazy ukazujú, že stravovacie faktory môžu ovplyvniť kardiometabolické zdravie, ale v súvislosti medzi kvalitou rastlinnej stravy a chronickým zápalom nízkeho stupňa neboli dostatočne preskúmané. To je pravda. Väčšinou, keď riešime, tak riešime len dopady vegánskej stravy na cukrovku druhého typu, rakovinu, kardiovaskulárne choroby, ale neskúmajú sa úplne zápaly v tele. A tejto štúdii sa vlastne venoval tu na Mick the Vegan,
kde vlastne tu ukazoval, tu je vlastne výsledok tej štúdie. Ako vidíte, že vegáni majú naozaj polovičný výskyt zápalov v tele oproti vegetariánom alebo aj oproti ľuďom, ktorí jedia mäso. Pričom v štúdii sa zúčastnilo 198 ľudí, z toho 50 vegánov, 101 vegetariánov a 47 ľudí, ktorí jedia priamo zvieratá. A tu je zaujímavý teda záver štúdie. Vedci v závere upozorňujú na to, že kvalita rastlinnej stravy je kritickým determinantom kardiometabolického a zápalového zdravia. Dôležité je, že samotné vylúčenie živočíšnych produktov nezaručuje zdravotné prínosy. Kľúčové je zloženie a kvalita rastlinných potravín. Toto píšu vedci. Tu je však potrebné povedať, že vegánsky účastníci štúdie boli bežní ľudia, ktorí sa stravovali v širokom rozmedzi potravín, a to od ultraspracovaných až po celistvé potraviny. Napriek tomu však oproti karnistom jedli najmenej spracovaných potravín. Vegáni v štúdii používali pri varení aj najviac oleja oproti karnistom v oboch skupinách, lebo často sa hovorí, že tie rastlinné tuky, že sú nezdravé a oleje a treba namastiť všetko a tak, lebo to spôsobuje zápaly, tak tu je to vlastne vyvrátené. Ale tu je vlastne zaujímavé, že vegáni v tejto štúdii nemali nariadenú nejakú stravu, že vy sa musíte stravovať, ja neviem, celorastlinne, nízko tučne a neviem ako, a to sa porovnávalo s inými stravami, ale zobrali bežných ľudí z ulice, zobrali vegánov, zobrali vegetariánov, zobrali ľudí, ktorí jedia zvieratá a týchto ľudí porovnali a vyšlo teda, že vegáni, už tá vegánska strava teda najviac nabáda k tomu, aby ste sa viac stravovali celorastlinne, aj vzhľadom na to, že teda vegánske výrobky sú veľmi drahé. Ale teda vyšlo, že vegáni majú polovičný výskyt zápalov v tele, čo teda veľa vecí vysvetľuje. A my sa teda môžeme pozrieť ďalej. Vegetariánska spoločnosť hlási významný nárast značiek, ktoré prijímajú certifikáciu rastlinných produktov. Vegetariánska spoločnosť v Británii sa rozhodla, že chce odstraňovať slovo vegánstvo z vegánskych výrobkov, ale ide na to inak ako organizácia Provek. Provek spolupracuje na tvorbe normy, ktorú by potom mali prijať spoločnosti, prípadne štáty by to mali implementovať do národných legislatív, a tá norma by mala odstrániť slovo vegánstvo z vegánskych výrobkov. Vegetariánska spoločnosť na to ide inak, a to cez certifikáciu, a vzniká schizofrenická vlastne situácia, ako vidíte priamo na tomto obrázku na Vemondo z Lidla, pretože máte tu na dole vidíte tú ich certifikáciu plant-based a hneď nad tým vpravo je zase certifikácia vegan. Hej. Takže prakticky táto certifikácia plant-based nemá žiaden zmysel, jedine, že by zmizla certifikácia vegan, na čom sa vlastne pracuje, že má vlastne nielenže zmiznúť vegánstvo z názvu výrobkov, lebo už sa toto nevolá, že vegánske mleté mäso, ale už je to rastlinné. A ďalej cieľom je, aby zmizla aj vegánska certifikácia a samotné slovo vegánstvo, na tom zase pracuje organizácia Provek. No a v súčasnosti teda máme dva druhy rastlinného mäsa. Máte jeden druh rastlinného mäsa, ako je tento, ktorý má certifikáciu plant-based, tam nemôžu byť živočíšne produkty, a potom máte rastlinné mäso, ktoré sa v súčasnosti predáva v obchodoch, a to najčastejšie obsahuje vajcia alebo obsahuje mlieko, ale môže obsahovať aj mäso. No a pokiaľ sa teda zavedie tá nová norma, ktorú teda presadzuje organizácia Provek, tak vznikne tretia skupina rastlinných produktov, a tie, to sme si hovorili v správach minulosti, za určitých okolností môžu obsahovať niektoré živočíšne zložky. Takže budeme tu mať tri kategórie rastlinných produktov, ktoré jedné budú bez živočíšnych produktov, druhé môžu, nemusia, a tretie taktiež môžu za určitých okolností obsahovať živočíšne produkty. Takže a tým, že sa odstráni aj certifikácia vegan, tak to bude krásna doba, keď sa znovu vrátime k čítaniu
zloženia tými mikropísmenami, takže na to sa teším. Ja by som tu mal viac menej len otázku na túto vegetariánsku spoločnosť, že prečo sa zamerali práve iba na odstraňovanie slova vegán, prečo nechcú odstrániť slovo vegetarián, napríklad keď sú vegetariánska spoločnosť, mohli by sa premenovať na bezmäsitá spoločnosť a namiesto vegetariánskych výrobkov by mohli dať certifikáciu, že bezmäsitý výrobok alebo niečo také. Hej. Prečo špeciálne sa zameriavajú iba na vegánstvo, prečo nechcú teda odstraňovať z výrobkov aj vegetariánstvo. A my sa môžeme pozrieť ďalej. Zákaz vegetariánskych a vegánskych burgerov. Rastlinné výrobky môžu podľa práva Európskej únie v Spojenom kráľovstve strátiť názvy mäsových výrobkov. Podľa denníka Guardian by mohlo byť v Spojenom kráľovstve na základe novej obchodnej dohody z EÚ zakázané nazývať rastlinné potraviny vegetariánskymi alebo vegánskymi, ako sú burgery alebo klobásy. Tu ide o to, že veľa ľudí si myslí, že pokiaľ sa vystúpi z EÚ, že keď niektorá krajina vystúpi z EÚ, tak to je super, pretože budú naďalej obchodovať s ostatnou Európou, ale už si budú rozhodovať sami na svojom území o svojich pravidlách, tak ono je to viac menej opačne, že aj v súčasnosti krajiny v Európe, ktoré nie sú súčasťou Európskej únie, tak všetko, čo Európska únia nariadí, tak tieto krajiny musia implementovať do svojej legislatívy, pokiaľ teda chcú obchodovať s Európskou úniou, ale nemajú žiadne právo ani žiadne slovo do toho hovoriť alebo tvoriť danú legislatívu, takže vždy sa niečo rozhodne a oni to musia prijať. Rovnako teda tým, že Británia vystúpila z Európskej únie, tak musí prijať všetko, čo schváli Európska únia, pokiaľ s ňou chce obchodovať. Laboristická vláda začiatkom tohto roka dosiahla z EÚ novú dohodu, ktorá britským podnikom umožňuje predávať v Európskej únie výrobky vrátane niektorých hamburgerov a párkov, teda rastlinných, po prvýkrát od Brexitu. Dohoda však viaže Spojené kráľovstvo k niektorým zákonom Európskej únie týkajúcim sa označovania potravín Európskej únie a tá má tento týždeň hlasovať o zákaze používania výrazov mäsitý na označenie vegánskych a vegetariánskych potravín po lobovaní zo strany živočíšneho priemyslu, odkiaľ inokadiaľ. Európsky parlament hlasoval za tento zákaz minulý mesiac a tento týždeň, takže už je hádam aj odhlasované, Európska komisia ako aj vlády 27 členských štátov rozhodnú o tom, či sa stane zákonom. To je to, čo som hovoril. Europoslanci to odhlasovali a ešte to musí schváliť Európska komisia a členské štáty. Ja to však beriem ako formalitu. A keby sa tak aj náhodou nestalo, tak sa to zakáže na budúce. Už som viackrát vysvetľoval, ako sa tvorí legislatíva a zákaz označovania vegánskych výrobkov je len formalita, kedy sa to schválí. Otázka je, či sa zakáže ich výroba a predaj do budúcna, čo je tiež pravdepodobné. Vedúci kampani v organizácii Well Planet povedal, jediným zmätkom okolo označovania rastlinných potravín v Európe je presne to, ktorá tieňová lobby pre živočíšnu výrobu za tým stojí. Neexistuje žiadna skutočná občianska požiadavka na zákaz vegetariánskych a vegánskych hamburgerov alebo klobás, iba snaha mäsového priemyslu chrániť svoje ziskové marže pred rastúcou vlnou zmien v stravovaní. O tom sme si hovorili taktiež v minulosti. Keď sa urobil sekundový test pre ľudí v Európe, tak 95% ľudí za 1 sekundu dokázalo identifikovať, ktoré mäso je vegánske a ktoré je zo zvierat. A my sa teda môžeme pozrieť na ďalšiu správu. Spoločnosť Respect Farm spustila v Holandsku pilotnú farmu na produkciu laboratórneho mäsa, pričom Corné van Leeuwen sa stala prvým farmárom, ktorý získal finančné prostriedky z Európskej únie na tieto bielkoviny. To je koncept, o ktorom som hovoril už v minulosti, že vlastne obchodníci so smrťou, ktorí dostávajú často 60 až 80% celkových svojich príjmov zo štátnych a európskych dotácií, tak teraz sa na ne idú nahádzať ďalšie obrovské peniaze, aby mohli spolu so zabíjaním zvierat vyrábať aj laboratórne výrobky. Vďaka verejnému financovaniu z Európskej únie
a provinčnej vlády bude teraz mliekár Corné van Leeuwen produkovať aj laboratórne mäso. Vďaka firme Respect Farms, ktorá sa zaoberá systémovou integráciou, jeho mliečna farma v Južnom Holandsku teraz vybavená jednotkou na výrobu pestovaného mäsa, čím sa stala prvou takouto farmou na svete. Ono, ako ste videli trošku aj vo videu, tu nás sa jedná o nejakú kontajnerové laboratórium, alebo ako to nazvať, teda na výrobu toho mäsa. Budujeme model, v ktorom chovatelia hospodárskych zvierat zostávajú stredobodom produkcie potravín a nie sú nahradení továrňami, povedal spoluzakladateľ Respect Farm a Cellular Agriculture Netherlands. Toto je príležitosť na spravodlivý, áno, transparentný a zakorenený prechod na bielkoviny vo vidieckých komunitách. Farmári musia byť stredobodom ekosystému pestovaného mäsa. Ľudia, ktorí sa rozhodli svoje živobytie založiť na tom, že budú využívať, trápiť a zabíjať zvieratá, tak vlastne im je umožnené, aby odstránili akúkoľvek konkurenciu a aby naďalej teda mohli profitovať z výroby teda takéhoto jedla. Ako farmár sa musíte pozerať dopredu, najmä v dnešnej dobe, povedal Van Leeuwen. Jeho farmárska rodina vždy podporoval inovácie od používania dojacích robotov až po výrobu remeselného syra. Projekt vytvára testovacie centrum pre reálne prostredie, kde sa bude učiť, ako môže produkcia pestovaného mäsa doplňať chov hospodárskych zvierat na smrť. A toto bol hlavný problém kritikov tejto technológie, pričom tvorcovia politik ako hnaciu silu legislatívnych obmedzení a zákazov pestovaného mäsa uvádzajú hrozby pre farmárov. To je práve tá rozpoltenosť, s ktorou aj ja bojujem, pretože asi cítite, že nie som šťastný z toho, že ľudia sú takto krásne vysmiatí, ktorí ubližujú zvieratám, tak môžu ubližovať aj naďalej, pretože sa práve týmto odstraňuje akákoľvek konkurencia. Ale na druhej strane, ako sa tu píše, tým, že nahádžete milióny alebo miliardy na hlavy takýchto ľudí, tak oni tým pádom nebudú chcieť zákaz laboratórneho mäsa v Európskej únii a tým pádom sa môže Európa a celý svet stať vlastne vegánsky práve za pomoci ľudí, ktorí robili svet najkrutejším miestom, ale môže to byť teda cesta. Respect Farm teda otvorí zážitkové centrum. Spoločnosť Respect Farm otvorí na jar budúceho roka na farme Van Leeuwena zážitkové centrum, v ktorom bude spolupracovať s farmármi, zainteresovanými stranami v hodnotovom reťazci a tvorcami politik a zároveň privíta miestne komunity a pedagógov, aby sa na vlastné oči stretli s produkciou pestovaného mäsa, v kontraste teda s hnusmi veľkochovu, by som povedal. Takže neviem, na jednej strane som nadšený, že to laboratórne mäso už vidíme, že sa začína teda dostávať do reálnej výroby. A na druhej strane som z toho trošku rozpačitý. A môžeme sa pozrieť ďalej. V prebiehajúcom súdnom procese o záchrane Beaglov v Anglicku čelia aktivisti až 10 ročie väzenia, pričom tvrdia, že konali zo súcitu. My sme sa bavili už na jednu tému, že v Amerike vlastne odsúdili 23-ročné dievča za záchranu 4 kurčiat a predpokladá sa, že dostane 5 rokov za mrežami. Niektorí by si mysleli, že je to príliš tvrdý trest, ale tak je to Amerika. No tak v Británii to nie je na 5 rokov, ale na 10 rokov do väzenia za to, že aktivisti oslobodili psov, ktorí boli určení na testy a potom na zabitie, lebo ako náhle teda na nejakom zvierati sa vykonajú testy, tak tie zvieratá sú kontaminované a už sa ďalej väčšinou na ďalšie testy nepoužívajú, ale zabíjajú sa a prichádzajú ďalšie, na ktorých sa vykonávajú testy, ktoré sa zabíjajú a tak ďalej. A samozrejme všetky tieto testy sú zbytočné, pretože vyše 90% všetkých testov na zvieratách, ktoré sa ukážu ak v pozitívnom smere, tak nefungujú na ľudí, keďže človek má inú anatómiu ako zvieratá. Je to nejaký prežitok, ktorý sa v minulosti vždy robil a naďalej sa aj robí, ale prijímajú sa postupne legislatívy na to, že sa to odstraňuje, pretože naozaj nemá význam testovať
či už lieky, alebo výrobky, alebo kozmetiku na zvieratách, keďže nemá to reálny význam. Nadchádzajúci súdny proces so záchranou Beaglov pritiahol medzinárodnú pozornosť, keďže aktivisti z britskej organizácie na ochranu práv zvierat Animal Rising sa pripravujú čeliť obvineniam, ktoré by ich mohli poslať do väzenia až na 10 rokov. Zdá sa, že v tomto prípade ide o veci, ktoré presahujú osud jednotlivcov pred súdom a dotýkajú sa kľúčových otázok morálky, vedy a verejnej dôvery. Ja si myslím, že tento súdny proces je iný oproti tomu americkému, pretože v Amerike takto. Odmala ideológia alebo náboženstvo karnizmu vychováva deti, že toto sú zvieratá, ktoré máte mať radi, a to sú väčšinou psy a mačky. A toto sú zvieratá, ktoré máte mať radi ako jedlo, a to sú sliepky, kravy, prasatá. No a to 23-ročné dievča v Amerike, tým, že oslobodilo 4 sliepky, tak tým pádom siahla na jedlo ako porote, tak sudcovi, tak celej Amerike. Ale v tomto prípade tu vlastne aktivisti oslobodili zvieratá, kde sú ľudia odmala vychovávaní, že to sú tie zvieratá, ktoré majú mať radi. Takže tu je úplne iná situácia ako v Amerike. Ben Newman, jeden z prvých obžalovaných, ktorí boli postavení pred súd, vysvetľuje, že on a jeho spoluobžalovaní odobrali 23 Beaglov počas 2 záchranných akcií v roku 2022. Dúfa, že jeho súdny proces preukáže, že zariadenie, ktoré chová 2000 šteniatok na testovanie, by malo byť zatvorené. Oni oslobodili 23 Beaglov, ale ďalších 2000 teda slúži na to, že sa na nich niečo otestuje, zabijú sa a môže to ísť tak ďalej do nekonečna. Koordinátorka právneho oddelenia zdôraznila, že porodcovia budú požiadaní, aby posúdili, či by obyčajný slušný človek zachránil zviera, ktoré čelí týraniu. To je to, že toto môžu postaviť na tom, pretože sa jedná o psa. Keď na podobnom princípe chceli argumentovať v Amerike, tak sudca im to zakázal, pretože sliepka predsa nie je zviera, ktoré máme mať radi, a tým pádom to zviera z princípu veci môže byť týrané a zabíjané. Tu sa však jedná o psov, takže tu nepredpokladám, že by sudca zakázal, že obhajoba nemôže teda argumentovať tým, že chceli zabrániť týraniu. Uvidíme, ako sa tento proces bude vyvíjať, či taktiež budú odsúdení títo aktivisti a či dostanú 10 rokov za mrežami za oslobodenie psov. Uvidíme, čo nám priniesie budúcnosť a môžeme sa pozrieť ďalej. Zvieratá trpia rovnakými chronickými chorobami ako ľudia. Zvieratá na celej planéte čoraz viac trpia chronickými chorobami, ktoré sa kedysi vyskytovali iba u ľudí. Mačky, psi, kravy a dokonca aj morské živočichy čelia rastúcej miere rakoviny, cukrovky, artritídy a obezity, chorôb spojených s rovnakými faktormi, ktoré postihujú aj ľudí, a to je genetikou, znečistením, zlou, výživou a stresom. Psi a mačky, ktoré boli selektívne chované pre vzhľad, to sú tie rôzne šľachtené, a hospodárske zvieratá, tu je to krásne nazvané, chované pre produktivitu, tak to je úžasná definícia, vykazujú vyššiu mieru výskytu ochorení, ako je cukrovka a ochorenie mitrálnej chlopne. Vplyvy prostredia, vrátane zlej stravy, obmedzené fyzickej aktivity a dlhodobého stresu tiež ovplyvňujú, ako a kedy sa tieto choroby prejavujú u jednotlivých druhov. To je prakticky pomenovanie hospodárskych zvierat, ktoré sa chovajú teda na smrť, pretože oni majú zlú stravu, pretože sa nestravujú prirodzene, obmedzená fyzická aktivita, o tom sa nemusíme ani baviť, dlhodobý stres, od narodenia nič iné ako stres tieto zvieratá nepoznajú, takže toto je vlastne definícia zvierat určených na smrť. A o tom sme vlastne hovorili v minulých správach, kde máte či už dvojdielny dokument o vegánskych psoch, alebo na YouTube kanáli Očima zvířat máte diskusiu majiteľov vegánskych psov a mačiek, ktorí tiež hovoria o tom, že ich psi prekonali viaceré tieto choroby, či už je to nadváha, alebo artritída, alebo iné choroby, sa prekonali práve prechodom na vegánsku stravu. A my sa už môžeme presunúť na poslednú správu. Vegánska strava s nezdravými rastlinnými potravinami podporuje lepšie chudnutie ako stredomorská strava. Stredomorská skôr dieta teda je štvornásobne drahšia oproti vegánskej strave. Taktiež
o jej zdravotných benefitoch by sa dalo polemizovať, keďže je založená dosť na tých morských živočíchoch, ktoré sú plné ťažkých kovov, mikroplastov a ďalších toxických látok. Vegánska strava zvyšuje konzumáciu rastlinných potravín, vrátane tých, ktoré sú podľa indexu rastlinnej stravy definované ako nezdravé, čo vedie k väčšiemu úbytku hmotnosti ako stredomorská strava, zistila nová štúdia Výboru lekárov pre zodpovednú medicínu. Vyhýbanie sa živočíšnym produktom, konzumácia potravín ako zemiaky a rafinované obilniny, ktoré sú podľa indexu rastlinnej stravy definované ako nezdravé, a vyhýbanie sa pridaným olejom a orechom, ktoré sú podľa indexu rastlinnej stravy definované ako zdravé, to všetko prispelo k úbytku hmotnosti. Znova tu vidíte, že v odborných kruhoch a v rôznych štúdiách sa berú zemiaky ako nezdravá potravina, čo je za mňa absolútne nepochopiteľné. Ja už som to vysvetľoval viackrát, sú na to aj štúdie, ktoré tento argument, že by zemiaky boli akýmkoľvek spôsobom nezdravé, vyvracia. Je to normálna zelenina, zdravá zelenina. Ale samozrejme, skôr sa zaraďujú medzi nezdravé potraviny preto, lebo z väčšej časti, alebo dokonca väčšinou ako ľudia v akej forme jedia zemiaky, tak to sú hranolky, krokety, zemiaková kaša, alebo tie zemiakové placky rôzne, čo sú vysmážané, nasiaknuté olejom. Všetko ultra nezdravá príprava zemiakov. A z toho sa teda usudzuje a sú zemiaky zaraďované medzi nezdravé potraviny. Ale pokiaľ si zemiaky uvaríte alebo urobíte na pare, tak nezdravé nie sú. Toto je len v skratke teda k tejto štúdii, ktorá neprináša nič nové, len to, že na vegánskej strave sa chudne lepšie ako na stredomorskej. To už ukázalo množstvo štúdií aj z minulosti. Tu ma skôr zaujalo znova a opäť, prečo sa teda zaraďujú zemiaky medzi nezdravú stravu, ale s tým už nespravíme momentálne nič. A to by bolo na dnes všetko. Viac informácií ako vždy aj u mňa na webe. A pokiaľ ešte nie ste vegánmi, tak to prosím napravte.